ďalšia predloha, ktorú si ukážeme, je model Patriot s kresadlovým zámkom. Dĺžka hlavne je 248 mm, celková dĺžka zbrane je 394 mm. Pištoľ je s napínačikom, s mosadznou bodkou, mosadzné kovanie, drevená nabíjacia tyč, jednoduché mieridla, kresadlový zámok. Tento model sa vyrába aj s perkusným zámkom. Rozmery sú rovnaké. Váha obidvoch pištolí 1,1 kg. Perkusná pištoľ a kresadlová pištoľ model Patriot.